Láne nič, lekerista. Láne nič, Marian, okej. Zemetrasenie s magnitúdou 5,1 nastalo 34 km východne od Prešova na Slovensku, informovalo nemecké džovedné výskumné centrum GFZ. Zemetrasenie sa vyskytlo v malej hĺbke 10 km pod epicentrom pri Prešove, okres Prešov, Slovensko v pondelok 9. októbra 2023 večer o 20:23 h miestneho času. Presná magnitúda, epicentrum a hĺbka zemetrasenia budú pravdepodobne revidované v najbližších hodinách alebo minútach, keď seizmológovia prehodnotia údaje a spresnia svoje výpočty, alebo keď iné agentúry vydajú svoje správy. Služba monitorujúca zemetrasenie identifikovala druhú správu zo siete občianskych seizmografov Raspberry Shake, ktorá tiež zaznamenala zemetrasenie o sile 5,1 stupňa Richterovej stupnice. Medzi ďalšie agentúry, ktoré hlásili rovnaké zemetrasenie, patrili srbský seizmologický prieskum SSS s magnitúdou 4,8 Richterovej stupnice a rumunský Národný inštitút pre fyziku Zeme NIEP so silou 5,4 Richterovej stupnice. Na základe predbežných seizmických údajov zemetrasenie pravdepodobne pocítilo veľa ľudí v okolí epicentra. Nemalo by spôsobiť žiadne významné škody, okrem predmetov vypadávajúcich z políc, rozbitých okien a tak ďalej. Vo Vranove nad Topľou vzdialenom 16 km od epicentra, Humennom 19 km, Snine 33 km, Prešove 34 km, Michalovciach 35 km a Bardejove 43 km malo zemetrasenie pôsobiť ako slabé otrasy. Slabé otrasy mohli cítiť v Trebišove vzdialenom 45 km od epicentra a v Košiciach vzdialených 48 km.